Slovenskí hokejisti začali svetový šampionát prehrou s Nemeckom. Aký bol zápas pohľadu Miloša Kelemena? Tak zápas ťažko povedať. Podľa mňa prvé tretie sme mali veľa strát pukov a dostali sme dva góly v oslabeniach. Vrátili sme sa do zápasu. Vytvárali sme si, myslím, celkom dobré šance, ale tie odrazy, neodrazilo sa to k nám. A je to prehra. Chceli sme vstúpiť inak do šampionátu, ale je to začiatok toho šampionátu proste a musíme sa zlepšiť v presilovkách aj 5-5, proste musíme hrať priamo čiarejšie. Čomu pripisuješ to, že Nemci relatívne poľahky dávali tie góly? Tak myslím si, že sme príliš chceli a v tej obrane tretine sme boli niekedy rozlietaní. Neboli sme na svojich pozíciách, proste sú to chyby, ktoré sa nám na takejto úrovni nemôžu stávať a pikali sme za to, proste dali nám 6 gólov a je to strašne veľa. Ty si naskočil po prilete, dá sa povedať, hneď na druhý deň do zápasu, ako si sa cítil? Tak dobre, ja som sa cítil dobre a fakt mi pomohli aj moji spoluhráči Peťke, hralo sa mi s nimi dobre. A robil som, čo sa dá, aby som bol v tej dobrej forme proste hneď po príchode a som rád, že sa to kvázi aj podarilo a dúfam, že sa to bude iba zlepšovať. Ako si naznačil s kolegami v útoku, ste sa dokázali presadiť, ako si videl ty vašu spoluprácu? Tak ja si myslím, že sme podobné typy hráčov, rýchli, silní na pukov, takže musíme to využívať ešte viacej, pozad tej brány sa dostať do tých šancí a vypracovať si ich pred bránkou, takže si myslím, že tiež pôjdeme hore ako celý útok. Slovenský tým na úvod šampionátu prehral s nemeckým výberom, čo na to hovorí Michal Ivan? Tak je to škoda. Chceli sme lepšie vstúpiť do toho turnaja. Ťažký zápas, kde sme vlastne prehrali o 2 góly v druhej tretine po oslabovkách, ale vrátili sme sa naspäť. Škoda toho gólu asi v závere tretine druhej, takže tam to bola škoda, ale do tretej tretiny sme išli s tým, že to ešte môžeme zvrátiť a bohužiaľ sa to nepodarilo. Dokázali ste sa vrátiť do zápasu, potom opäť znížiť. Dávalo vás to psychicky trochu dole, že tí Nemci vždy zareagovali rýchlym gólom? Áno, tak je to škoda, že keď sme vlastne dali gól, tak sme zápätí hneď inkasovali a ťažko sa potom vyvíja ďalší tlak a myslím si, že potom si to už Nemci postražili. Druhýkrát v rade, už aj v tej príprave 6 gólov od Američanov, teraz 6 gólov od Nemcov. Čo bude treba zlepšiť v defenzívnej činnosti? Tak ako vravím, dostali sme tam dva góly zo slabovky a nechcem sa na to vyhovárať a nič, treba celkovo zlepšiť hru a byť lepší.